You're my flashlight. Strašne, jak sa bojí, že? Víš čo, ty sa mi nerehoz, dobre? No, ale ja sa nebojím, mne to je úplne jedno. Či ma niekto videl, alebo nie, chápeš? Ježiš, hrdinka no, zase. No, presne, hrdinka. Dobrá, vyklutí vám. Nemusíte hneď utekať. Až paky na zem, jasné. Ty sa nebojíš? Nie. Máš jednu navyše. Vy fajčíte? Tak som už v športovom dôchodku. Najvyšší čas začať. A čím? Dík. Neviem, čo to teraz mladý fajčí. No, to si musíte puknúť. Akože prdnúť? Nie. Pukneš mi? Jasné. Páči. Mentolka, čo? No, ak sa bojíte, že vám to rozleptá plúca, tak to nemusíte fajčiť. Kedy si sme robili také krúžky z dymu? Hm? Martina. Nechcem byť teraz za múdreho. Som tu koniec koncov kratší ako ty. Ale keby si mala chuť sa porozprávať o tom, čo ťa trápi. Ale mňa nič netrápi. Dobre, fajn. Ale keby náhodou si sa chcela porozprávať o svojich problémoch, tak ja nemám žiaden problém, o ktorom by som sa s vami chcela rozprávať. Nemusíš so mnou. Mám aj školskú psychologičku. Prosím vás. Môžete vášmu synovi vysvetliť, aby nerozprával o mojich problémoch? Inak sa s ním nie, že ja prestane baviť, ale aj všetci okolo. Asi v poriadku, hej? Ak sa pýtate na to, či zvracam po jedle, tak nemusíte sa bať. Môžete ísť so mnou na vecku.